Ahojte, teraz vám predstavím mentálnu aritmetiku na rozvoj intelektu detí od 5 rokov. Budem počítať za 0,8 sekundy, 25 príkladov a popri tom budem spievať pesničku Prší, prší. Prší, prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere, milá má duša má. Nezatváraj pred nama, milá má duša má, nezatváraj. 4. Haha, výborne. Takže ak chcete mentálnu aritmetiku, aby využívali aj vaše deti, ste srdečne vítaní. Je to metóda, ktorou sa prepájajú obidve hemisféry a vďaka tomuto počítaniu dieťa bude oveľa rýchlejšie, bystrejšie, bude sa veľmi rýchlo učiť, zapamätávať si svoje úlohy domáce a ide o celostný rozvoj celej osobnosti dieťaťa. Ste srdečne vítaní, ak máte záujem, tak kľudne volajte alebo píšte. Ahoj!